Čo by sa stalo, keby si zahral Airsoft napríklad na cintorín? Alebo niekde pri ceste v dedine a nie na Airsoft ihrisku? V rýchlosti sa na to pozrieme. Hranie Airsoftu na miestach, kde hranie Airsoftu nie je povolené, je trestná činnosť. A je to prísne zakázané. Nehovoriac o tom, že Airsoftové repliky sú naozaj perfektná replika ozajstných ostrých zbraní. Ľudia by teda nemali ako vedieť, že to je replika, čiže možno by ťa prišla rozmlátiť nejaká stará babka a hodí ti zubnú protez do hlavy. Takže hranie Airsofttu mimo ihrisk je zakázané, nebezpečné a úplná hlúposť, ktorú určite nerobte. Taktiež blížim sa k 15 000 odberateľom, tak ak mi chceš pomôcť, dávaj odber. Díky. Tak, a teraz už viete,